Hello, hello, dobrý deň. No, my sme si dlhšie zase nedali nejaké videjko na YouTube, samozrejme, pretože... Uh, neviem, ako to je, ale... Keď som streamoval menej, tak videí chodilo 250 tisíc a keď streamujem viacej a denia strašne veľa, tak videí chodí strašne málo. Uh, takže veľmi nie je z čoho vyberať a mne sa málo keď ich chce v podstate vystrihovať aj nejakú dobrú hru v podstate z toho, čo je na Twitchi, pretože... Jako nebolo by to, že úplne od veci. pre... Pre, Prehadzovať tie fajn momenty uh, na, na YouTube ako taký, tak možno vám zo včera vystrihnem teda toho Degrasa potom, ale, ale celkovo ako fakt tých je strašne malo poslednou takže <coughs> pardon, že na tom YouTube toho toľko nepribúda. Uh, došiel mi dneska aj nový profesionál, takže to rovno dneska našupujeme videjka, aby ste mali zas po nejakej dobe. Uh, každopádne ideme sa venovať tentokrát Azume, pretože Azuma je ešte krížnik, ktorý sa dá zobrať v tejto chvíli ešte stále za free XP. To znamená, Agir, Azuma Granigen a Hayate, neviem, či je tam ešte stále ten Nelozón alebo nie, ale... Ale určite Azuma tam je. Uh, Azuma Japonec, extrémne silné delá, uh, slušná protilietadlová palba, oproti Yoshi na desiatke samozrejme žiadne torpida. Každopádne, a s tými 310 je teda fakt ako peklo. V matchmakingu, keď ste 9, medzi sedmičkami, ste na tom akože viac ako len dobré. Rozdiel, rozdiel je v podstate v tom, že ako vidíte teraz aj na tom monitore, tá loď je obrovská. Ona, ona fyzicky tá loď je šialene nedlhá a veľká a kvôli tomu jej polomer otáčania je, je fakt doslova, akože ja nechcem sa spoužiť výraz obrovitánsky, ale úplne monštorozný doslova. To znamená, toto je vec, na ktorú trpí obrovitanským spôsobom Yoshino, na ktorú trpí aj tá Azuma. Ako náhle vy sa chcete proste vyuhlovať voči niekomu, alebo sa chcete vytočiť. Vidíš teraz, aký uhol musí, musí, doslova akože uh, Rokiero urobiť. Uh, dúfam, že dobrá hovorím, že je ten, áno, rovkiero, to hral s brzdičom. To znamená, toto je proste problém. A toto je veľký problém práve hlavne aj oši na desiatke, <kým> kedy sa veľa ľudí proste snaží púšťať tie torpeda a na 20 km ako nále tak proste doslova to oši je taká akože miňamka pre tie bitevky. Azuma je úplne to isté. Azuma ale ťaží z toho, že ako deviatka ten matchmaking môže mať fakt až 4-7 a už v tom prípade, tak ako v tejto hre, ako náhle máš, máš proti sebe proste tých 7, Vidíš, čo nakladá tými delami, to sú hečka, ktoré dávajú 7000 na salvu do chudáka Nagata, šanca na zapálenie je obrovská, je to proste úplný brutus, keby tam prepol Apečka, tak nám padajú ešte väčšie bomby, pretože samozrejme ako nahlé to Nagato urobí ten procedík, aké aktuálne robí, tak proste bomby šupí, 8400 kámo proste delami. Azuma upálila Nagato po tom, čo chytila ešte torpedo od brzdy z tej Kytiny 1, to je proste ako... V rámci, v rámci fakt takéhoto akože líbezného matchmakingu tá Azuma je viac ako len silná, je to proste vidno. E, tam, tu, tu, tu sa vždy v podstate jedná, e, len pri tom, že vy by ste, alebo takto, aby som to zhrnul úplne ľahšie, Azuma je v podstate flankovací krížnik, tým, že nemá torpeda, síce má hydro, ale nemá torpeda a tým, že nie extrémne pancirovaná, tak toto je presne ten križník typu, ktorý by mal byť niekde v tých zadných líniách a obstrelovať tie lode. Samozrejme úplne ideálne bitevky, ako nebudeme si klamať, je to tam proste akože uh, na tie bitevky je to topka, tým, že dávaš strašne veľa ohňov, uh, doslova sám sebe proste hantíš ten damage na tom a, a tie bitevky majú ako náhle si proste ďalej. Uh, Není to také jednoduché to trafiť, pokiaľ si je slušne uhlovaný, tak je to super dá sa to hrať aj na čom, tým, že dve predne delá, tak to tretie je akože v podstate situačné. Dá sa to zobrať aj týmto spôsobom. Ne, by si bol na čomak úplne, úplne tvrdý a že by si vytankoval veci typu Moskva a Stalingrad. Každopádne hrateľné to je. A jediné, na čo ja by som si fakt v tej azume dal pozor, je ten Broadside. To je jediná taká tá naj, najväčší na tej azume. A ako vo všeobecnosti u tá azuma vzhľadom na ten polomer otáčania fakt na to trpí. Takže osobne by som sa najprv Ke, keď idem strieľať, uh, by som si asi rozmyslel, že či mám priestor na to, aby som sa v prípade proste problému dokázal otočiť bez toho, aby som ukázal nejakej hlavne výtevke broadside. V prípade, že chytíte vyčší matchmaking, to znamená týry, uh, 10 alebo 11, tak jednoznačne akože na to dávať eš, ešte väčší pozor. Pretože tá Azuma by teda bola svuknutá hneď. <týk> na zdravie, je to pravda, vidíš, že neklamem. Každopádne, my tu lovíme Jutlanda ho uh, Brzdič s Kytinou ide na Neustrašimiho. Tam to vyzerá celkom fajn. Otázka je, čo to tu vlastne porobíme. Tak náš Neustrašimi teda vypol enemáckého. OK. Ujo, Brzdič, má tým pádom teraz akože voľný priestor s tou Kytinou. My sa tu ideme, akože pozrieť na ďalšiu bitevku, tentokrát na ďalšieho sedmičkového húda, hmm. Sedmičkové Nagato sedmičkový húd, to sú také celkom fajné mňamky pre nás. Ako, tie diela sú fakt extrémne silné. Iako, to, zás, musím, musím spomenúť situáciu. To bola asi najlepšia vec, čo sa mi de facto s Jošinom podarila, lebo nebudeme, nebudeme sa baviť o tom, že kým ešte za starých čas, bol kombinovaný damage na floodingu výborný a vlastne s ohňami. Takže to bolo samozrejme úplne o niečom inom, ale ale to je ošino, má tak silné diela aj tá zuma, vlastne, že ja si pamätám jednu úžasnú hru a neviem či je niekde dokonca na YouTube není. Uh, kedy som narašoval dve Yamata a tými dielami som im delovalo obidve Yamata. Proste to bolo úplne úžasné, tie diela sú fakt super. Tam je, hovorím, tam ako mal si dáš proste len ten pozor na ten, na ten brocet, na ten búček, tak proste tá, tá loď ťa, dokáže neskutočne podržať. Viem, že veľmi veľa ľudí má ako obľúbenú lodičku, presne vďaka tým delám. Uh, predsa len uh, veľmi veľa ľudí v tejto hre trpí na to, že buď má extrémne krivé delá, alebo slabé delá a neprerazíš a nepenetruješ. Keď fakt nehráš britskú lajnu a nehráš to na TH, tak proste uh, aj pri bitevkách máš s tým proste problém. Uh, je to také veľmi odradzujúce, že, že ty by si rád v podstate uh, strieľal, aj robil ten damage, aj zabíjal tie lode a tie dela ti proste fakt akože nepomáhajú v tomto. Tu sme ste vyšli z to nevadí. A zrovna tá Azuma, pri tom aké má tie dela, aký má ten reload, tak má ich fakt slušné. Ako tie dela, že sú silné na to, že je to krížnik, oni sú neskutočne aj slušné, aj presné aj ten damage dávajú, takže to je presne jedna z tých lodí, ktorá ktorá ťa proste baví hrať, pretože pokiaľ neurobiš ty vlastne chybu, to znamená, ty sa neotočíš brocať niekomu, úplne ako keby buď omylom, alebo alebo že si nedáš pozor, uh, doslova, tak tá loď ako taká je proste dobrá na hranie. A to je zase niečo, čo tým ľuďom strašne vyhovuje. To sú veci, prečo ľudia hrávali vo Volkom práve Conqueror a potom Thunderer kto mal slávu, tak slávu teraz Mecklenburg. Je to presne preto, pretože ako náhle ty si porovnáš to, akým spôsobom strelajú udelá z iných lodí a aké veľké RNG tam dokáže byť pri tých výsteloch, že doslova nemusíš vedieť trafiť na 5 km ani 100 dolu a oplachneš tú loga spol a stáva sa to. Nebudeme si klamať. A odrazu sadneš do lode, ktorá ktorá fakt väčšinu tých granátov proste pošlo do toho cieľa a plus dá krásny damage tak v rámci toho, že ty si chceš zahrať a chceš sa zabaviť, tak ktorú loď budeš hrať, vieš, to je proste, to je taký ten základ, že pokiaľ máš na výber a máš v prístave ktorá je slušná ktorá robí to, čo by si si od tej lode že by robiť mala tak samozrejme je to veľmi easy pick v tom prístave, takže preto hovorím sú lode, ktoré sa hrajú ľahšie, hovorím to tu už ako fakt niekoľko rokov, keď sa aj niekto pýta, že čo zobrať, kde zobrať. Ja sice hovorím, že Agira v tomto prípade, v prípade Free Million a freečok, asi ten Agira je taký univerzálnejší vzhľadom na to, že torpeda a všetko, ale ale v rámci takéhoto hrania, uh, kedy, úh, uh, ten by sme dva ohne, v rámci takéhoto hrania v podstate, kedy chceš mať uh, chuj brzdiť zomrel na Jutlonda, to je škoda. Kedy chceš mať v podstate akože tú radosť z toho hrania a nechceš mať tie nervy z toho, že netrafíš že je to bla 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 a furt sa na RNG, tak fakt v rámci toho hrania proste tá Azuma je jedna z tých lodí, ktorá ktorá je proste výborná, kde sa nebudeš úplne stiažovať fakt na to, že čo sa ti práve stalo a dve gečko zlé a bla, bla, bla. Toto je presne jedna z tých lodí, ktorá ti hovorí, že OK, táto hra je byť zabavná, táto hra je dobrá. Je škoda, že to tak nefunguje na väčšine lodí, lebo Není to úplne krásny výstrel do smoku medzi tým. Hydro bude nabité za chvíľu, tak uvidíme. Hydro pustené. Bleka, OK, to máme bleka. Znie to divne, ale je to tak, zabij ho. <laughs> Výborne, Black Dead, uuuu, krásne. Bismarck nám na ten druhý oheň dohorel. To sme si v tej istej sekunde vlastne odpali dedečko, takže double kill doma. Mhm. Mm tak to je menom. Teraz, teraz sa ideme dostať do tej situation, že Riga pred nami. Kagero niekde v pozadí za ňou. Nálava od nás je Leon, Hood a Gorícia. OK. Boloňa s Zutlanum sú úplne mimo aut. Aktuálne ty riešiť nemusíme. Riga si ohník uhasila. No ale my sa teraz dostávame presne do tej situácie, že keď sme tak obrovskí, že ako vidíš, ak Rokiero roky, jak roky ro sa snaží pozerať naľavo, napravo, lebo toto není tá loď, ktorá sa proste vyhľuje, ale to je akože len tak, ani omylom. Riga asi dostala flooding, podľa toho, jak to z nej tečie, ok, my sme pekne dožerali, krása. Uuu, ešte nám zasušila, zase sedem, to nebolo príjemné, dokonca mám pocit, že tam bola citadelka. Máme 4 kg. No, ja som si nevšimol, či nemáme na tej jazume, ja mám to azume, ja ale keďže streláme v podstate uh, bežné trasírky biele, tak nepredpokladám, nepredpokladám že Loki je to má vypnuté. Veľká ráže doma, milión otankovaných, 150 tisíc damage zatiaľ. Uh, no, upaluje milióna, ja už by som na túto vzdialenosť osobne dával AP. Živelka je doma, no. Uh. Vyradené všetko, čo mohlo tá prvá neprešla to zo stroj. už tam idú APčka. AP e loaded, no poď. Leon je kiš my máme veľmi dobré dela, toto by tu mohlo zapadnúť viac ako len krásnym spôsobom. Leon doslova na to čaká, keď, mu tam, keď ho tam strestáme. Oh. tak to ešte nebolo von čo. Ohník je špatným na nás. <hým> Zasa jedna nevýhoda. Samozrejme, Azuma aj ako Yoshino horia ako bitevky, hej, to je presne to, že to sú tie super cruisere alebo tie, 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 jak to oni volajú, bitevní cruisere. A bohužiaľ to fakt reálne horí ako, ako bojová loď, alebo ako bitevka. A nedá sa to dneska tými skillmi v podstate akože nejako extra zlepšiť úplne. Takže to tam, není to taký ten akože príjemný moment na tej loďke, že nechceš ty byť ten upalovaný a podobné veci. Je to taká proste divočinka trochen. Lyon je, je upalovaný. Lyon to ale dohyluje tieto veci. 7000 tisícová salva, krásna. Kagero nám vytrpilo Adriatico. My sme ten hill načítali. Niečo máme dohylované. Lyon prednými ďalami mierí úplne nekam inám, alebo smeruje nekam inám, ale zadnými ide stále na nás. Uh. To, toto bolo celkom, celkom fajn, že sme nezahorili. To rýchlejšie načítavanie Jarka je dobré. Že už je dočítané, v prípade Pruseru sa teda uhasíme. My ideme na Lyona. OK. Salva dobrá. Stále nám chýba uh, Gorícia. Nevidíme stále Kagero. Kagero niečo vytropilo, ale nebolo predtým spotnuté. Takže v podstate nová pozícia Kagera nám není aktuálne známa. Vieme, že Jutland je dole. Vieme, že Boloňa je dole. OK. Lyon, nový ohník. Je to nepríjemné, keď v podstate križník zapaluje viac ako e, britská bitevka, že? <coughs> <A vy coughs> pardon, sedíte v britskej bitevke. <coughs> no, je to tak, no. Ja vám hovorím, tie diela sú proste bomba. 200 tisíc doma. Stále 4 kg. Uh -huh. Gorícia sa nám snaží niekam utiecť. Tak zadným dielom. akože profesionálny výstrel na výžer za 400 HP, no kamaráde. Tak poď mi, keď ho trafíš. OK. To je mŕtvy Lyon. Tak Kraken doma. Ja mám o to tam není, lebo v tejto chvíli samozrejme by nám to zlepšilo. Nelen, že by nás to dohylovalo, ale ešte by nám to hodilo uh, aj rýchlejšie reload. Takže ja mám to, na palube nemáme. Samozrejme, škoda, ale zasa rátať s tým, že ako často. Uh, ako často dáš proste Krakena, ako často ti vidie takáto úžasná hra. Pozí sa na pravo hore, kámo, tam je tých medailí a medailí. Také to sleždy komentoval intergalaktický Defender a, a, a Sternýho pohára a Vezinová troféa, všetko možné tam je. Takže... Kopa Amerikami hrá na trikrát. Je tam akože brutálne tých medailí veľa, takže Azuma je Azuma. Dlho som Azumu nerobil replay, na to som sa celkom tešil. Krásny hit ty vole za 13 tisíc, Ježiš Mária. No to je kartón ty vole, to je len tá Panamerická lajna, no to sú fakt kartony. Toto bola proste morda. Uh -huh. Nehali sme mu 800 na horšie časy, 500. Teraz, teraz či Odin alebo my, Odin tam dáva sekundárky. Tak my si ho skúšame samozrejme dopapať. Jutland je medzi tým mŕtvy, Goricia nám utekla. My sme ho trafili, kill číslo 6. Je doma. RPF-ko nám ukazuje Kagero za prdelou niekde. Hydro máme aktívne, respektíve takto. Hydro máme pripravené, stačí aktivovať. aktivovať. nám utekla na kraj. Ja už by som to tam cez to letadlo akože posielal, osobne. Predsa len sedmička je sedmička. A do toho ešte Kagero. Jako, nemáme veľa hapečiek, torpe, a. A, áno, áno, áno toto je taká tá uh, obvyklá vec. Mám pripravené hydro, ale pustím ho vo chvíli, keď uvidím torpeda. <coughs> ako buď rád, pretože byť tam ja, tak ja tie torpeda najprv chytím. A to hydro ani nestiem pustiť, takže je to pohodia. Dobre, tak to je tá Goricia, čo sme teraz dali to lietadlo. My sme la asi podľa mňa lietadlo to, aby sme možno čaplika kagero niekde na, na dohľad ako podľa RPF ho vidíme kde asi, ale tak toto možno trošku zrýchlim, aby sa nepovedalo, že či to Kagro vôbec nájdeme, pretože sme odhalení Kagro na nás miery. Vidíš, to, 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 to čo vidíte, to 1, 2, 1, teda 1, 0, 1, 0, jak to preblikáva, to je presne to, ako, ako to Kagro prepína torpedomety. To je presne to, čo si môžete všimnúť, jak, jak to Kagro reálne prepína torpedomety a prepína to uh, zmierenia delami na torpedomety, takže... Je to byť, je to, je to takto, je to akože viditeľné, uuuu, počkaj, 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 ty vole, no tak, ne, ne, drifter žipane, hej, okej, okay. okej, okay. tak, oka, ok. ja som myslel, že zoberieš tú strednú medzeru, tá bola teda väčšia, vidím, že ty si ako úplný Tak to hej, no, naháňame stále Kagero, tak schválne, či vôbec, akože dokážeme dokážeme dobehnúť do konca hry. Ja je to zrýchlený teraz ten záznam samozrejme, lebo však naháňa nejaká gara, naháňa nejaká gara, tam letí nejaká čajka cez tam roja, alebo čo to je nejaký pelikán to bolo. Ale asi čajka to bude. Nejaký, nejaký ten sea rat. Dobre, máme dva kepy, tretí nám dobucháva body. Ja mám taký dojem, že kakero možno už neuvidíme. A kakero sme neuvideli. Možno škody. Možno škody s tým Kagerom Každopádne, Výsledkovo sme na tom fantastične. 2,37 damage, 6 kg Živelka, všetky možné ocenenia, absolútna perfektosť a paráda. 151 zásahu, neskutočných 15 ohňov. Tá zoma je proste šialená v tomto. Miliónik zarobený, 2,5 tisíca base expo po hre. Medzi sedmičkami ako deviatka, to znamená znižený príjem expo, to znamená v normálnej deviatkovej hre je 3,200, 3,300 po tejto hre by to bolo loďky krásne nafarmené na tom Nagate 37, Bismarck 49 a ten Lyon s tými ohňami 70 tisíc, to je neskutočná bomba a samozrejme miliónik v čistom, to, to, to sú so proste akože štatisticky sme sa proste úplne s tým vyhrali, takže Rokiero, veľká paráda, ďakujem ti moc krásne zázuma za to, že zase mám nejaký replay ráno ku káve takto komentovať, takže za mňa veľká vďaka. A, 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 takže ďakujem, ďakujem, ďakujem. Myslím, že ľuďom sa to určite bude páčiť, pretože a Azuma to dlho nebola, a Azuma jedna, hovorím, jedna z tých lodičiek, ktorá je fakt prudko hrateľná a prudko príjemná. Takže... Ďakujem tebe za posledný replayu, gratulujem k úžasnej hre a super výkonu. A vám ďakujem za pozeranie, ja som ešte dneska šupne teda asi toho degraseho odo mňa z toho YouTube, -u. uvidíme, či vás to bude takto baviť alebo ne, alebo potom mi napíšte ako keby do komentáru pod, pod to YouTube video, že či chcete mať ako keby tie dobré hry z toho YouTube rýchlo ako keby prekopirované na ten YouTube, aby ten YouTube teda akože zase tu mal veľa videí a podobne. No a, a ešte vám som hodím profesionál, aby sa nepovedalo, že dáme tam všetko naraz, takže toľko. Dneska, dneska je útorok, takže dneska Uh, loďky asi s Rikom teraz klasicky, pretože uh, te tie lode veľmi bavia a všetko ostatné. Večer budeme mať sponzorovaný stream a Citizen Konfliktu. Dostal som ponuku na odvysielanie, tak to si dáme nejakú strelačku na pár a, a potom klasika. Loďky do konca týždňa niečo, niečím to pre, preklopíme a tak a ešte sa musím, ešte si musím počkať, kedy mi dá Nvidia prístup na ich kanál, pretože potom budem musieť viac streamovať, ako keby hry s tým prekrytím Nvidia RTX a vlastne DLC 3. trojkou akože funkciou grafické karty a podobne, takže je to nová spolupráca, tak tam bude musieť zamakať na hodinách a na všetkom ostatnom, ale to si potom povieme v rámci streamu samozrejme, takže na YouTube len informujem pre tých, čo nechodíte na Twitch, aby ste vedeli, čo všetko vás čaká aj na YouTube a prípadne priamo na Twitchi, na streamoch a každopádne, kto máte môj Discord, tak na Discorde je vždy ten program a oznamenia, kedy sa čo bude hrať, takže kto je, je tam, vie všetko, kto tam není, tak bude musieť takto kúkať videjka. OK, tak, všetko. Ďakujem krásne, želám všetkým krásny dobrý deň. Pa, pa.